ťapkáme si v kľudnom tempe 13. Už nás je v polceste, schádzame dolu. Za chvíľku skončíme v tomto údolí. Budeme tam mať 2-hodinový reštart. Takže za nami nejak nikto. Pred nami takisto nikto. Hop! A takto si ideme svoj. Maximálne užívame druhý deň šediačkového longu. Obehol nás aj Maroš Litvaj. Samozrejme ten išiel pekné tempo. S Radom myslím, že mám video. Maroša som nejako nesiel od toho do kopca a chršal som tam. Sme na reštarte. Babi sa napájajú. A začneme oddychovať za chvíľku. Ďalej babi. Konečným. Ale tu máme sledovanie na klubu. Ahojte. Ahoj. Ahoj. Tak tomuto hovorím pohodička na reštarte. Si babi deka. Deka. Začína blázinec, prvé týmy už začínajú opúšťať reštart, takže toto trošku sváčujeme. Ostatní už sa bláznia. Tomuto sa hovorí reštartová pohodička. Len pekne, babi, oddychujte, ešte nás čaká 28 km dnes. Áno, ako som avizoval, 20 je za nami, 28 pred nami po reštarte. Takže ešte kto potrebuje, môže ísť čúri muri. A kto nie? Aj ty? Chce ísť so mnou, ale... Tak strih videa a idem aj ja, záber bude až čúri muri. Myslím, že Český horský pes je pred nami. Od reštartu sme sa na 3,5 km už asi 8 krát predbehli navzájom. Takže celkom to fičí. Celkom aj hej. To je ona. G-stopa. Super. Poďok. No jo, úplná gíčovica. Za chvíľočku nám zapadne slniečko. Číslo 1 stále žije. Poďok. Máme hodinu 16. 11 km. Niekto nás dobieha. Takže z kopca to za chvíľočku budeme musieť zvolniť. Bežíme si lesom, vzadu západ slnka. Ďalší dolu kopec, no parádička. Hup, hup, koberec dolu. Hup. Teraz jazda bez držania. Wow! Dobre, idem sa venovať jazde. No to ani tak nevyzerá, ale už padá tma. Už asi 5 km sa tu naháňame s touto osmičkou dokola. Zase za nami sú českí psi, teda Český horský pes. Tiež osmička, takže sme zakotvili medzi osmičkami. Hop, koberec, tady. No nič, idem sa aj venovať šoferovaniu radšej. Bo je
to tu akorát takéto bogánové. Ale užívame si to, skáčeme a raz sme stratili aj kotvu. Našťastie ju máme, ale tak sme skočili a sme ju stratili. Dobre, idem šoferovať. Už to prišlo aj na nás. Tma, poď doľava. Poď. Predbehli sme 2 týmy osmičiek, ale nás predbehla osmička. Poď G. Super, poď. Super, poď. Jokerit. Joj, to bol lat. No poď, Jok. Ešte sú tam tie reflexné prvky, že si vidíme na psov. Poď, Jok, babi. Máme do cieľa 4 km. Uá, ale toto je záhul. To je viac jak doma desina. Uá. Snáď natočím aj finish, aj keď neviem, nebudem nič slubovať. Možno až v cieli nejaké selfiečko alebo... Poď okeriť, babi. No, už úplná tma. Zadu ešte nejaký oblesk. Západu slnka. Poď op! Za nami nejaká snehovečka, ktorú sme obehli. Poď okeriť, babi. Posledné 3 km do cieľa. Ale to asi vieme, čo nás čaká, že tu je síce dole kopec. No a potom 2 km hore kopcom. Až kým prídeme k Matoušovi, teda ku kostolíčku, tak aspoň ten natočím, uvidíme. Včera sa nám tam zaklisnila noha medzi koberček a večkovú brzdu. Tak uvidíme, ako to pôjde dnes. Poď, babi, ok? Poď, posledné 3 kliky, babi, poď! A teraz dáme taký pohľad bez. Jop! Čisto len mobil svieti. Ešte ten by nemusel. Tam je za nami tá snehobežka, o ktorej sme hovorili. Takže blížime sa k checkpointu. Pol kilometra do cieľa. Je to tu zľadovateľe, ale ide to. Ale radšej sa budeme venovať jazde, možno v cieli niečo natočím. Ahoj. Po dojazde druhej etapy. Áno, účes jak v šapici. Ale to nevadí, vyzerám jak Ace Ventura, zvierací detektív. Jedná sa o to, že dojazd bol dosť nejaká ženská návšteva ide. Čo? Že nie je návšteva, ideme dole, príď za nami. Jaj, dobre. Takže chalani idú jesť, tak oblečem sa naspäť a idem sa k nimi. A s babami sme prišli do cieľa, napojil som ich a dal som ich oddychovať. Teraz ja sa idem osprchovať a idem za chalanmi teda na večeru. Samozrejme, oni prišli skôr do cieľa ako ja, ale idem za nimi. Ďalšie info neskôr. Chcel som povedať do úvodného vstupu 3. závodného dňa, že dobré ránko, ale vzhľadom na to, že som štartoval 12:50, tak to už je príjemné poludnie, alebo hádam už aj popoludne, lebo sme na trati dosť rozmáchlenej, lebo nám začalo posnežovať, do toho trošku poprchá, je to také celé divné a samozrejme nejak sme ani neriešili štart ako inak videom. Prihováram sa po 3,5 km a pol hodiny na trati. Nejaká posádka. Rátam, že každú chvíľu aj Rado Kuric doletí. Alebo zhruba na tomto mieste sa stretávame. Ale uvidíme. Musím šetriť dnes baterku, lebo nás čaká bývak. Ale je to parádička. Užívame si to každým kilometrom. Poď, ok. Hop, hop. Úplná idylka. Hop, hop.